OK guys, čaute, dám dneska takú rýchlu lekciu, veľmi rýchlu, čo sa týka Instagramu, že vlastne akým štýlom rozširujem svoj biznis cez Instagram a vlastne všetky moje biznisy, čo sa týka Instagramu. To znamená, že či už robíš, dajme tomu drop servicing, že predávaš niekoho iného službu, alebo predávaš digitálne produkty, kde máš takmer 100% maržu, čo sa týka toho, že keď predáš niečo organicky cez Instagram a tak ďalej, hej, alebo predávaš fyzické produkty, to je jedno, tak dá sa to aplikovať na všetko. No a ukážem ti vlastne, že ako to exponenciálne rozširovať ten svoj biznis. No určite pozri do konca, lebo toto vlastne mi vygenerovalo, dajme tomu 40k za mesiac, 20k za mesiac a tak ďalej. V podstate toto, čo ti tu teraz ukážem. Čiže dajme tomu, že máš 100 € profit na digitálnom produkte alebo máš 100 € profit na nejakej službe, ktorú drop servisuješ. To znamená, že vlastne predávaš niekoho iného službu a nechávaš si ten profit medzi tým. Nemusíš ty vedieť ako doručiť tú službu a tak ďalej. To môže byť nejaký copywriting, to môže byť nejaký Instagram management a tak ďalej. No a vlastne máš 100 € profit, keď predáš jeden kus, či už toho digitálneho produktu, alebo služby, alebo fyzického produktu, to je jedno. No, takže máme 100 € profit. Áno, dajme tomu, že za mesiac predáme cez ten náš Instagram, ktorý si vybudujeme, predáme za 1000 €. No pretože svoj Instagram vieš rozšíriť reálne veľmi rýchlo a ľahko v dnešnej dobe, či už cez TikTok, alebo postuješ Instagram Reels, alebo followuješ ľudí, ktorí sú v tej danej cieľovej skupine a tak ďalej. Čiže vlastne ten prvotný profit, tých dajme tomu 1000 € za mesiac by si mal získať bez toho, aby si vlastne vôbec minul niečo na nejakú reklamu alebo tak. Hej, čiže dajme tomu, že zarobíme tých 1000 € za ten prvý mesiac. No, ale ako vlastne exponenciálne scalovať ten biznis následne? Väčšina ľudí urobí tú chybu, že OK, vygeneruje tých 1000 € a potom ide niekde proste na dovolenku, minie to, alebo ja neviem čo. Hej, ale vlastne dobré je spraviť to, aby si exponenciálne rozšíril ten biznis, je, že zoberieš, dajme tomu, 30 až 50% z tej sumy, čo si zarobil. Áno, dajme tomu z tých 1000 € by sme zobrali 500 € a tých 500 € by sme reinvestovali do či už reklamy, áno, reklama na Instagrame, áno, Facebooku, aby sme si zvýšili zase ten following na tom svojom Instagrame, aby vlastne prišlo nové publikum, prišli noví ľudia a tak ďalej. No, čiže buď do reklamy, alebo influenceri, môžeš zaplatiť influencerovi 500 €, on povie, že OK, tento typek alebo táto služba sa venuje tomu a tomu, choďte dať follow na ten profil, a zase prídu ti nejakí noví ľudia. No a keď už to reinvestuješ, áno, reinvestuješ to do tej reklamy, tak ďalší mesiac nezarobíš 1000, ale zarobíš, dajme tomu 2000. Áno, lebo prídu noví ľudia. Kúpia si aj nejakí tí starí ľudia, ktorí tam ostali na tom Instagrame. Potom zase z 2000 zobereš 1000, dajme tomu 50% a znovu reinvestuješ do reklamy, influencerov, áno, a tak ďalej, hej, alebo do kontentu, do obsahu na Instagrame a na TikToku a tak ďalej. Lebo iba to ti zvýši ten following. Hej, čiže zase zoberieš polovicu, reinvestuješ, boom, ďalší mesiac zarobíš o toľko viacej, pretože máš tam viac ľudí logicky. Áno, dajme tomu, že zarobíš 3000 ďalší mesiac a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne vtedy, keď robíš toto, tak exponenciálne scaluješ. Veľa biznisov je takých, že idú takto. Áno, idú takto, alebo pri najhoršom takto. Hej, čiže vlastne vôbec nescalujú. No, ale je to iba za to, že oni zoberú tých 1000 € a potom ich minú. Alebo proste si ich, ja neviem, schovajú do vankúša, alebo čo. Ale vždycky treba vlastne reinvestovať do toho tvojho biznisu a takto sa dostaneš na ten exponenciálny rast. Takže ak sa ti toto video páčilo, daj mi like a follow a sleduj ďalšie videá.